Dobrý deň, som veľmi rada, že môžem dneska privítať Majku Valentovičovú a Peťu Boseho. Mám na vás dneska pár otázok, aby sme ľuďom priblížili financie, finančníctvo a celkovo oblasť financovania. Tak poďme na to. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie a určite sa tešíme na otázky. Ďakujeme. My teraz sme začali hneď z hurta. Tak Majka, prečo práve oblasť financií? Čo bolo taký ten impuls, že toto bude to, čo chcem robiť? Túto otázku dostávam inak často a keď si to tak už zoberiem, že 13 rokov je, že čo pôsobím v oblasti financií a môžem povedať, že to bolo jedno z najlepších rozhodnutí, ktoré som spravila, pretože síce pred tými 13 rokmi som sem prišla s tým, že chcem sa niečo nové naučiť, ale počas celého toho podnikania som videla tie obrovské podnikateľské príležitosti. Podnikanie je o tom, že chceme dosahovať zisk, chceme byť úspešní, chceme budovať tú kariéru. Takže tie príležitosti, ktoré ten finančný trh prináša, alebo prinášal každý rok, ma motivovali k tomu, že stále tu z jednej myšlienky, nápadu vieme vytvoriť naozaj krásne projekty, ktoré pomôžu tomu, aby sme na Slovensku boli naozaj finančne gramotní. Takže najprv to začalo tým, že teda chceš sama seba priviesť k financiám a potom si zistila, že je tu aj možnosť priviesť tých ostatných ľudí. Áno, ja som začala, aby som to možno tak vysvetlila, keď som bola tretiačka na vysokej škole. Robila som bakalárske štúdium alebo štátnice a vtedy som si povedala, že tú teóriu trochu do praxe alebo neúplne mi to dávalo taký zmysel. Tak som hľadala tie možnosti, kde by som pochopila, ako reálne tie financie fungujú v praxi. A toto naozaj aj vyzývam všetkých mladých ľudí na Slovensku, aby sa zaujímali o to, ako tie financie fungujú v praxi. A myslím si, že práve my s našou profesiou vám dokážeme pomôcť a dokážeme vám to vysvetliť správne. Peťo, ty si sa pridal do týmu trošku neskôr. Tak čo bolo takým tým tvojim hnacím motorom? Prečo práve financie? Tak ja som začal pred 12 rokmi, takže to bolo vlastne o rok neskôr. Za mňa to bolo to, že som pôsobil aj na vysokej škole. To samozrejme nedokončil úspešne, ale asi aj to je tá cesta, že tí ľudia majú na výber si vybrať tú oblasť, ktorú vlastne chcú, a pre mňa to hlavne bolo to, že tiež sa niečo nové naučil ľuďom pomáhať, keďže sám som nebol nejako finančne gramotný, keďže nás to na školách vôbec neučili. Takže chcel som nejako tým ľuďom pomáhať a samozrejme si riadiť ten svoj vlastný čas. Keďže mám skúsenosti aj zo zamestnania, tak som si to vedel porovnať. Čiže to bol taký ten hlavný motivátor pre mňa. Peťo, Majka, nie sú financie nuda? No ako sa to vezme, niekedy to môže byť naozaj zábava. Tak vo všeobecnosti to platí taký ten názor, hej, že teda vieš, goliere, áno, kravaty, proste žiadny úsmev, čísla, tabulky, áno, že ako to je teda akože v realite, hej, že teda chodíte celý čas len takto, alebo teda máte aj dôvod na úsmev? Ja osobne si myslím, že tých úsmevných situácií tam je strašne veľa. Hlavne pri tej úspešnej práci s klientmi. Ešte viac by som povedala v rámci vytvárania toho tímu alebo spolupracovníkov, keď ich učíme a naučia sa nové veci, dokážu byť samostatní, dokážu tú filozofiu v rámci našeho podnikania, v rámci našej spoločnosti posunúť ďalej. Ale ja si myslím, že tie úspevné situácie prichádzajú každý deň tým, že ten deň nie je stereotypný, ale práve naopak, že zažívame mnohé situácie s tými klientmi, prechádzame si nejaký tiež ich životnú dráhu, takže prichádza to stále, ja si myslím. Peťo, ty máš nejaký taký príbeh, taký vtipný z prostredia, hej, pracovného, buď teraz s klientom alebo s kolegom, o ktorý sa s nami môžeš podeliť? No tých príbehov je veľmi veľa je takých, ako sa hovorí, tabu. Áno. Samozrejme. Ale teraz súhlasíme teraz s Majkou, že nuda to není. Samozrejme máme dníky kancelárii plno srandy a zábavy, ale akože tých príbehov skôr takých, čo nemôžem povedať, to tu nehodí. Ale ako tie vtipné sú len kancelárii, keď vidím, že tam niekto sedí a pracuje a vždycky ho nastraším, keď otvorím tam prudko dvere. Hej, takže sa vždycky zláknem, lebo do tej práce je vnorený a ho to baví, ale keď to takto vystraším, tak sa to keby naruší tá situácia a sa vznikne samozrejme vtipná situácia z toho. Takže ja si myslím, že naše povolanie nie je iba o tom, že sedíme v kanceláriách, tabulky a neviem čo, ale proste je to stále niečo nové. Čiže je to turbulentný trh a
nám sa to páči, že si to môžeme spraviť ako chceme my. Takže vnášate takú človečinu aj do tohoto sveta financií, do toho podnikania. Určite áno, lebo naša práca je minimálne, alebo hlavne o tom, že robíme rôzne teambuildingové akcie, chodíme sa vzdelávať samozrejme, máme veľa vzdelávacích aktivít, no a to vždycky doplníme nejakými voľnočasovými aktivitami, lebo myslím si, že aj ten zdravý životný štýl má prispieť k tomu, že každá tá oblasť života má byť vyrovnaná, tak my chceme aj túto v rámci nejakých stretnutí, teambuildingov a tak ďalej. Takže tam sa vytvára to hlavné prostredie. Myslím si, že tam môžeme spoznať jeden druhého, vytvoriť vzťahy a to je pre mňa potom taká tá podstata toho, že rodinné podnikanie, začleniť sa sem, môže medzi nás ktokoľvek, kto naozaj chce, má chuť a chce niečo dokázať v tom živote. Ja by som akože doplnil, máme takú jednu vtipnú príhodu, keď nám Lalove dostala defekt tu v Seredi a vlastne s môjim vedúcim, teda Tomášom Valentovičom, sme menili pneumatiku v oblekoch, takže je to také, tých situácií je veľmi veľa vtipných, samozrejme to bola jedna z nich, keď bolo teplo a my sme tam ešte pneumatiky museli meniť. Ja to len doplním, že trvalo im to strašne dlho, ale nevedeli odmontovať veľa čo na tom kolese. Odmontovať to koleso, lebo nebol tam ten správny kľúč na to, takže... Ale dobre, no a aspoň sa mám na koho spoľahnúť. Aj o tom je to rodinné podnikanie. Obetovali oblek, áno, aby zachránili teda akože koleso. Výborné. Spomínala si tú rodinnú firmu. Viem, že vy sa teda prezentujete tým, že OFAB Valentovičovci sú rodinná firma, rodinné podnikanie. Tak ale čo si máme pod tým predstaviť? Ja by som to možno tak vysvetlila, lebo častokrát alebo veľakrát sme sa stretli s tým, že v podstate to vnímali ľudia tak, že to sú ľudia, ktorí majú to priezvisko Valentovič, Valentovičová, ale práve naopak my sme sa snažili vytvoriť rodinnú firmu s hodnotami. Takže to sú všetci ľudia, ktorí vyznávame rovnaké nejaké hodnoty, máme spoločné smerovanie, máme spoločné ciele, chceme ísť jednou stratégiou, chceme vytvárať to podnikanie, chceme rásť, chceme sa rozširovať. Pretože vnímam to tak, že dnešná doba je, že veľa ľudí chce, ale možno nevie, ako dosiahnuť tie svoje ciele alebo nejaké méty, ktoré si v živote zadajú. A tá rodinná hodnota má hovoriť o tom, že nemusí sa nikto báť, každý sa k nám môže pridať a my mu tú cestu ukážeme a tá rodina ho vlastne podrží možno v tých začiatkoch, možno v tom, kedy ešte naozaj tú pomoc potrebuje. Keď treba koleso. Keď treba koleso. Nie je problém. Neviem, čo by si ešte doplnil, Peťko, že ako to vnímaš ty? Ja to doplním z toho, že sa tu stávajú také tie až kamarátstva z toho, to znamená, s tými ľuďmi sa spoznáme hlbšie. A není to iba o tom vzťahu, že prídeme do kancelárie a čisto len, že práca, nič viacej, ale napríklad sú to nejaké akcie, ideme si spoločne sadnúť niekde na kávu, na kofolu, takže ono, keď k nám tí ľudia prídu, tak sa snažíme proste takýmto štýlom viesť, lebo tak ma to viacej baví, ako keby to bolo niekde strojené, že proste odtiaľ a samozrejme má to nejaké tie hranice, ale je to proste, to vzniká tamto kamarátstvo, že tí ľudia sa vedia na nás, aj my na nich spoľahnúť a je to proste úplne niečo iné, ako keby to bolo také, že len dobrý deň a viac sa rozprávame. Ale stále platí, že najprv práca a potom zároveň. Áno. Ale ja to doplním, že možno veľakrát to využijeme, tie vzťahy, lebo to, ako si povedala, že najprv práca, nie vždy v tej práci sa možno zhodneme. Lebo keď poviem, že porada manažérov, tak máme väčšiu časť mužov, stále to tu prevláda, menšiu časť tých žien. Takže niekedy to je aj také, že prídeme možno do nejakého konfliktu alebo nie vždy sa úplne presne zhodneme, ale práve zase sa vrátime k tomu tým dobrým vzťahom, tým hodnotám, ktoré máme, že vždy nájdeme nejaký konsenzus toho riešenia tak, aby nie kompromis, lebo pri kompromise vždy nie je niekto nespokojný, ale práve to správne riešenie, aby každý z toho videl ten benefit preňho a naozaj bol spokojný a to podnikanie mohol ďalej rozvíjať. Spomínala si, že teda máte aj ženy, kolegyne. Ty si teda sama toho dôkazom, že teda finančný svet nie je len pre pánov. Aké to je byť ženou v tejto oblasti podnikania? No, poviem pravdu, že stále je to možno v tom našom prostredí alebo v tom okolí, alebo aspoň ja to tak vnímam, že veľakrát je to práve vždy určené, že ten muž má budovať tú kariéru. Ale veľmi sa teším, že mnohé ženy aj v rámci spoločnosti OFAB Finance Slovensko ukazujú tú cestu, že aj žena môže podnikať, môže mať dokonca krásnu rodinu, môže mať deti, ktorým sa venuje a naozaj ich nevidí len možno hodinu za týždeň, ale naozaj sa im venuje. Takže toto všetko sa dá sklbiť. A to, ako si povedala, myslím si, že ja som toho dôkazom, že
dnes tým, že doba pokročila, je všetko rýchlejšie, elektronizácia, riešenie klienta, komunikácia so spolupracovníkom. Máme spolupracovníkov kancelárií v rôznych mestách na Slovensku ako Prešov, Martin, Čaca, kde sa vieme veľmi efektívne pripojiť napríklad cez Zoom alebo akúkoľvek inú platformu. A to je možno to šetrenie času tej dnešnej doby, kde potom ten ušetrený čas viem krásne venovať tým svojim deťom a aj ten potom taká tá psychika, poviem, lebo podľa mňa to nie je o tom, že by tá žena to nezvládala tak dobre ako ten muž. Práve naopak, tá ženská esencia je veľmi dôležitá v tom podnikaní. Skôr si myslím, že častokrát ženy majú, nazvem to takú výčitku v sebe, že málo času tej rodine venujú. Náš problém, ten väčší boj, že rodina versus kariéra. Áno, že ako to správne rozložiť, ale ja som spolupracovala s mentálnym coachom a on mi dal jednu krásnu myšlienku, že nikdy si nevyčítaj čas, ktorý venuješ tam, čo ťa môže posunúť ďalej, alebo kde vidíš ty ten potenciál toho, čo môže v budúcnosti priniesť pre teba ďalší prínos. Takže myslím si, že toto by si mala každá žena uvedomiť a stále si povedať to, že vytvára tiež pre tie svoje deti, pre tú svoju rodinu ďalší ten priestor na rozvoj a nové možnosti v tej budúcnosti. A tým, že doba nám tak praje, tak ja si myslím, že každá jedna žena sa toho nemusí báť. Stačí to len vyskúšať, dať tomu šancu, nie vyskúšať, dať tomu šancu, dať tomu príležitosť, správne nastaviť ten čas, možno sa poradiť s niekým, kto to už prežil, alebo zažil, že možno dá nejaké tie správne rady, ako efektívne, ako najlepšie, ako sa možno vyvarovať nejakým situáciám. A ja som si 100% istá, že každá jedna žena môže byť v živote úspešná a aj súčasne byť dobrá matka a mať krásne deti. A ty to ako vidíš, Peťo? Keď ty máš tiež nejaké spolupracovníčky svoje, že čo by si na to ty povedal? Aký prínos má žena pre vlastne nejaký tvoj tím? Tak ja samozrejme s Majkou súhlasím, lebo ja to vnímam samozrejme z toho hľadiska aj toho časového plánovania, keďže sú tam mnohé deti a podobne. Takže podľa mňa tie ženy, keď majú deti, majú efektívnejšie plánovanie, že ako aj muži, keď to proste naplánujú presne ako to má byť, že aj taká inšpirácia zase, že proste dá sa to, nie je to proste výhovorka, že ja mám dieťa, nemôžem, vždy sa dá nájsť proste nejaký ten čas na to podnikanie a ja to v rámci toho podnikania vidím, že aj kancelárii, je tam taká tá iná energia z tohto hľadiska. Za mňa možno, že viacej ľudí lepšie reaguje práve keď sedí žena oproti a komunikuje, či to žena so ženou alebo chlap s ženou, je to v podstate úplne jedno. A hlavne je taká tá rôznorodosť, že proste ja to vidím, že sú niektoré ženy úspešnejšie ako tí chlapi a zase to je tá motivácia, že ako nájsť ten kľúč tomu, aby sme sa to proste tomu priblížili. Takže mám aj ja šikovné dievčatá vo svojom tíme a inšpirujem sa aj od nich, takže ja s tým súhlasím, že toto podnikanie je proste pre každého, či mladého, staršieho. Kto má proste chuť asi sa rozvíjať, tak dá tomu ten čas, venuje a nerieši a môže sa nekam dostať. Naplniť si tie svoje životy. Potom už sa to začína otáčať, že nie versus muži. Takže to je vlastne také pozvanie pre všetky dámy, áno, ktoré teda by chceli, že ich fascinuje svet financií. Netreba sa báť, áno, a treba teda dať tomu šancu, ako ste hovorili. Ja to možno ešte doplním, že z pohľadu toho, že tým, že už nejakou tou kariérou som si prešla, tak jedna z tých mojich víziev alebo cieľov, ktoré si určite dávam a mám, je jednoznačne ukázať a dať príležitosť mnohým ženám, ktoré možno majú len takú myšlienku v tej hlave, že jednoducho naozaj sa to dá pomôcť im k tomu, aby sme ich nasmerovali pri tej ceste. No výborne, výborne. Dobre, potrebujeme, že nejaké to máme ďalšie otázky. Ešte som chcela možno, že k tým technológiám, to by sme ešte mohli krátko spomenúť, nie? Rozprávali sme sa o tých teda možnostiach pracovných a tam sme teda hovorili, že momentálne je tá doba taká pokročilá, že teda vám pomáhajú hlavne teda moderné technológie, že môžete mať kolegov v Čadci, v Prešove, ale viete sa proste s nimi stretnúť, netreba akože osobne, ale viete použiť Zoom a rôzne ostatné ďalšie tieto technológie. Tak mi povedzte, že ako vám tá technológia vlastne teraz pomáha v tej pracovnej oblasti. Peťo, pozerám sa na teba, tak skús nám povedať, že možno, že aké to bolo, aké to je teraz, alebo respektíve, aké tam máte teraz možnosti v rámci toho technologického pokroku? Viem to porovnať. V 2013 roku si pamätám, keď som študoval na vysokej škole v Banskej Bystrici, tak sme mali Skype, to znamená, že sme sa školili cez Skype a ten už samozrejme neexistuje, v dnešnej dobe už len Zoom.
Takže viem to porovnávať, že vtedy boli papierové zmluvy, to znamená teda všetko technologické. Je to rýchlejšie, šetrí to čas, hlavne keď bol ten papier a nepíšem pekne, takže to bolo len pre mňa niečo vypísané na tej zmluve. A hlavne to bolo tak 9 listov, keď som to rozrodoval pri klientovi, tak sa na to len pozeral. Čo keď sa stala chyba? Od znova? Od znova, no. Takže to nosili viacero tých papierových zmluv a proste boli aj knihy hrubé. A že tá doba začala sa veľmi rýchlo vyvíjať, veľmi tomu pomohla aj pandémia covidu, kde sa enormne veci zrýchlili a enormne rýchlo. Vtedy sa všetko zvládlo za 1 mesiac. Všetko to, čo bolo plánované, že bude elektronické SMS, podpisy, čokoľvek, tak zrazu to prišlo hneď. Takže ono to bolo vo vývoji, len to proste spustili skôr, tú možnosť. A je to rýchlejšie, lebo ja tiež môžem mať klienta aj zo Spišskej Novej Vsi, sadneme si proste na Zoom, za pol hodinu odkomunikujeme, čo je treba. A on nemusí merať cestu, ja nemusím merať cestu, proste všetko vidíme. Takže všetko sa vlastne dá elektronicky, online podpísať, schváliť, klientovi proste príde nejaké upozornenie, áno, že teda takýto dokument sa schválil, podpísal, všetko vlastne on akceptuje a tým pádom je dokument podpísaný, takže kvázi nemusíte sedieť vedľa seba, ale stále ako teda viete spolu komunikovať a viete si vlastne všetky tieto dokumenty takto poposielať. No to je výborné, to je akože ozaj. Teda naozaj, že keď aj človek sedí niekde na dovolenke, hej, keď povieme teraz, že to teraz strašne také akože modné, hej, že sedíme proste niekde pod palmami a tam pracujeme, tak vás je takéhoto klienta viete zabezpečiť servisom, pretože viete sa s ním proste online spojiť a viete mu teda poskytnúť všetko, čo potrebuje. A teda na tej Sám to viem porovnať, že veľa aj cestujem, aj v zahraničí, teda v Norsku a odtiaľ normálne komunikujem, riešim klientov, aj spoluprácu, školenie, dá sa to proste. Keď ten človek chce, tak dá, lebo tá technológia mu to proste umožňuje. A hlavne aj ten ChatGPT proste pomáha v tom, že keď potrebujeme nájsť nejaké odpovede na niečo, tam to proste nájdeme, asi nejaká inšpirácia a hlavne aj Alphabet, čo vyvíja pre nás technológie v rámci nášho portálu a podobne rôznych iných aplikácií, tak je to proste obrovský krok vpred. Takže, aby som teda nadviazala, aká taká firma vám vlastne v tomto pomáha, teda, že firma vám robí taký support, áno, povedzme to, že teda nejaké také akože zázemie, áno. A tú technológiu vám posúva, alebo respektíve vám dáva k dispozícii, aby teda ste zvyšovali kvalitu vašich služieb. Čiže máte za sebou, teda, som povedala, veľkú, stabilnú firmu, ktorá vás v tomto podporí. Tak, ja by som ťa možno len doplnila, že to je aj k tomu začiatku, že ako si správne vybrať, že tých maklerských spoločností je veľa. Pre mňa bolo jednoznačne najdôležitejšie to, aby to bola silná spoločnosť, ktorá nám dokáže dať ten support, keď ho budeme potrebovať. Lebo to je zase to, že, a to sa častokrát aj s klientmi stretávame, taká úsmevná situácia, teraz ma napadla, že v podstate, keď je všetko v poriadku, tak všetci sme spokojní. Ale keď sa tomu klientovi niečo, nedaj Bože, stane, tak potom prichádza tá situácia, či my dokážeme vstúpiť do toho procesu a sa to pozitívne ovplyvniť. A takto to vnímam aj v rámci našej spoločnosti, že v podstate OFAB Finance Slovensko sme ako najväčší sprostredkovateľ alebo maklerská spoločnosť v rámci Slovenska. Máme, myslím si, že jednoznačne potvrdzujeme pozíciu lídra na trhu, na slovenskom trhu. Môžeme podnikať v rôznych krajinách v rámci Európy, takže to je obrovská pre mňa príležitosť. No a v rámci toho vývoja ja by som so všetkým, jak Peťo povedal, určite súhlasím. Je to jednoznačné zrýchlenie, ale možno pre mňa taká profesionalita. Že veľakrát sa človek rozhodol, že nejde do oblasti finančného sprostredkovania kvôli tomu, že tam bola nejaká strachová rovina. Dokonca zase štatistiky nám ukazujú, že najčastejšie sa rozhodujeme na základe strachu alebo pod nejakou strachovou rovinou, ktorá nám to správanie nejakým spôsobom reguluje. A práve aj tu prišla tá strachová rovina, že je toho veľa, nezvládnem to, nenaučím sa to, nebudem to všetko robiť, veľká zodpovednosť, toto si ja na seba nedám. Hej? Pričom keď to porovnáme s nejakou inou profesiou, neviem, lekár, tak ten lekár tiež má, myslím si, že násobne väčšiu zodpovednosť. Ale vrátim sa späť k nám, takže tá strachová rovina a toto je, myslím si, že práve to, že tá doba nám priniesla, tá elektronizácia nám priniesla to, že máme veľmi veľa procesov, máme veľmi veľa kalkulačiek, elektronický systém, že v podstate všetky tieto domnienky, ktoré častokrát človek mal, už nie sú, pretože všetko to máme nastavené tak, že tá chybovosť, jak sme povedali, sa úplne vypustila. Takže ja to vnímam ako obrovskú príležitosť, hlavne možno aj pre tých mladších ľudí, ktorí nemajú radi tie písomné veci, ale v podstate pre všetkých,
ktorí možno mali nejakú takúto domnienku, že kvôli tomu našemu podnikaniu nedali príležitosť, aby sa vrátili späť, lebo v podstate naozaj myslím si, že lepšie podmienky ako teraz ten trh dlho už neponúkal. Takže aj ja ako technický antitalent, keď prídem do firmy, tak ma vlastne zaučíte, ukážete mi čo a ako, a keď náhodou príde nejaká novinka, tak zase sa viem oprieť, teda o firmu a teda o kolegov, ktorí mi vedia vlastne potom odprezentovať nejakú ďalšiu novinku. Lebo ja väčšinou mám ten strach, že proste, že zase príde niečo nové a teraz ja musím sama študovať, ja musím sama zisťovať čo a ako. Tuto kvázi človek má tú podporu, že teda keď príde niečo nové, tak firma vlastne príde, povie, takto sa to robí, nejaké školenie, takže ten človek môže byť taký kľudný, že ozaj, že tam má tú podporu z tej strany. Presne tak, tých webinárov máme veľmi veľa, takže čo sú tu ľudia, čo aj nevedia tú technológiu, tak ovláda sa to proste naučia. A veľmi veľa vecí sa teraz páruje na telefóny, to znamená, že už nemusí byť potrebný notebook, stačí keď je telefón a podobne. Takže zase sa to zmenšilo tých veľkých papierových tašiek, ako sme nosili, neviem koľko zmluv, zrazu nám stačí proste, stačí iba telefón. Takže je to úplne tá doba veľmi rýchlo rastie. Profesia finančného poradcu je vnímaná tak kontroverzne veľakrát. Ako teda to vidíte vy? Majka, skús najprv ty začať. No toto je taká častá otázka, ale ja by som to možno prirovnala k tomu, že keď človek chce ísť alebo chce robiť finančné sprostredkovanie, tak v podstate nie je to klasické zamestnanie, takže ide určitou formou podnikať. Takže by som to prirovnala k tým podnikaniam, čo ja stále vnímam na tom slovenskom trhu, že človek chce ísť podnikať, tak dostáva veľa námietok alebo názorov, že čo všetko ho pri tom podnikaní môže čakať a čo nemusí výjsť, preto aby bol úspešný v tom podnikaní. Takže nechcem to tak nazvať, že negatívna spätná väzba alebo negatívne nejaké ovplyvňovanie toho okolia, ale určite ten trh aktuálne tak nastavený je. A s tým je určite spojené aj to finančné sprostredkovanie, že častokrát tie negatívne nejaké názory určite do toho popredia idú. A takže človek aj vlastne skončí skôr ako začal, áno, pri tomto nastavení. No, áno. Takže nejak to treba prekonať. Áno, určite odporúčam v podstate absolútne vytiesniť tieto informácie, pretože možno aj preto to je tak, že tých 80% je stále v tom zamestnaní. V rámci toho obyvateľstva iba tých 20% sa odváži spraviť niečo iné a možno do toho podnikania vstúpiť. Takže určite aj tak, ako som hovorila na tie minulé otázky, hľadať informácie hlavne od odborníkov, ktorí naozaj tú reálnu a dobrú radu mi môžu dať. Ale vrátim sa k tej otázke toho finančného sprostredkovania, tak tam by som to možno povedala, že vnímam to za tých 13 rokov, že sa to naozaj zlepšuje. Že tak, ako si uvedomujeme, alebo to obyvateľstvo si uvedomuje, že potrebujem dobrého lekára, aby ma vyliečil, potrebujem dobrého právnika, aby mi poradil, tak tým, že ten finančný trh sa stále zlepšuje, inovuje, posúva sa vpred, čo ma zase veľmi teší, pretože sú to pre nás nové podnikateľské príležitosti, tak to je spojené s tým, že na to, aby som dokázala správne hospodáriť s mojimi financiami, potrebujem odborníka a dobrého finančného sprostredkovateľa. Peťo, ako to vidíš ty? Ja by som to nazval, že názor nie je poznanie. To znamená, že tiež som sa stretol s tým, keď som začínal, že túto prácu nerob a veľmi veľa vecí za tým bolo, že prečo. Ale keď som sa spýtal, že či majú osobnú skúsenosť, tak ani jeden nemal, len počul. Takže za mňa je vždy dôležité skúsiť a sám to poznať, ako to funguje a nehať sa odradiť niekým, čo mi dorozpráva, to proste nejde. Čiže keď som sa potom ja odstupom času potom tých ľudí pýtal, niektorí, čo ma odhovárali, dokonca prišli do môjho tímu a keď som sa pýtal, že prečo prišiel, tak jedna odpoveď bola len tá, že som vydržal. Takže ono tí ľudia niekedy ani neriešia to, že či to ide alebo nejde, oni chcú vidieť, či ten človek len vydrží alebo má tú vytrvalosť v tom podnikaní. Takže ja sa tiež súhlasím s Majkou, že sme v popredí, ľudia sú v dnešnej dobe doslova stratení. Ja keby nerobím túto oblasť, tiež som stratený, je to veľmi turbulentné prostredie, každú chvíľku je proste niečo nové. Tiež sám všetko neviem, ale výhoda je tá technológia, že nám to pomáha doplňať tie informácie a to je presne o tom, že sme veľmi žiadaní a potrební a vždy to záleží na ľuďoch. To znamená, že vždy je veľmi dôležité, nie je tá značka, ktorá je za nami, áno, to nám vytvára ten support a tú silu, ale ten človek, ktorý sedí na tom stretnutí a komunikuje s tým druhým človekom. To je to najkľúčovejšie podľa mňa, čo je. A
takže to by si mali ľudia všímať a vtedy si spravia ten názor sami, ale ja si myslím, že je ideálny čas do tohto proste priestoru prísť, takže ľudia mám dvere otvorené. Lebo ja rozumiem tomu, že teda, keď sa niekto venuje svojmu zamestnaniu, povolaniu, áno, to je jedno v akej forme, tak nie vždycky má čas sledovať všetky veci okolo, áno. Takže možno vtedy je fajn mať teda po svojom boku nejakého ozaj odborníka, ktorý mu teda vie správne poradiť, zhodnotiť možno celé to portfólio tých ponúkaných služieb v rámci financií a pripraviť mu proste niečo na mieru, aby teda to fakt sedelo ako jeho potreba. Dobre, hovoril si teda, že toto podnikanie, teda spoločnosť je o ľuďoch, tak kde vás tí ľudia môžu nájsť, keď teda by chceli vás kontaktovať? Ľudia nás samozrejme môžu nájsť na sociálnych sieťach, kde máme nejaké tie vlastné stránky, alebo teda profily. Samozrejme sú to potom aj naše webové stránky, tá najhlavnejšia je ofabelalentovičovci.sk. Je tam aj priamo kontaktný formulár, ktorý si vedia ľudia vypísať a samozrejme sa im potom spätne ozveme. Takže sme všade. Vedia si nás dohľadať, čiže aj to sa dám na margo toho, že tá reklama je veľmi kľúčová, aby si aj ľudia, zase keď si niekoho idú vyberať alebo niekam chcú vstúpiť, si spravia prieskum. Čiže nedať iba na ten jeden názor, ako som vravel, ale spraviť si ten prieskum a mať niekoľko tých kladných a možno tých negatívnych informácií a potom sa rozhodnú, že kam vlastne môžu prísť. Želáme sociálne siete, webové stránky, tam samozrejme sme, takže budeme veľmi radi. Takže keď to zhrniem, tak vieme vás teda nájsť na webe, áno, prípadne na sociálnych sieťach, tam si vás vieme vyhľadať, vieme vám napísať a už potom si nás zoberiete pod vaše krídle. Presne tak. Dobre. Presne tak to funguje. Dobre. Takže pri svojej práci sa stretávate s ľuďmi rôznych vekových kategórií a mňa by zaujímalo, že ako je to s tou mladou generáciou, že ako vidíte vlastne nejaký ten vzťah mladej generácie, teraz hovoríme hlavne o tej generácii Z. Akurát som chcela ťa doplniť, čak všetci sme mladí. Tak tá najmladšia generácia, áno. Tí ľudia, ktorí vlastne teraz sú na školách a financie. Majú sa radi, alebo teda je to pre nich úplne niečo neznáme, alebo respektíve skôr už sú takí, že áno, rozumejú sa a chcú ísť do toho, ako to vnímate, lebo určite máte skúsenosti, tak som zvedavá. To môžem sa kľudne ja, s tým, že ja to veľmi vnímam z tohto hľadiska, tým, že chodíme školiť rôzne kurzy finančnej gramotnosti alebo hľadať finančné slobody na stredné školy. Väčšinou sú to samozrejme tie štvrtoročníky, ktoré už potom končia, idú na tú vysokú alebo pracovať. Vnímam to z toho hľadiska, že sám mám brata, ktorý má 15 rokov a sa ma pýta, že kde je ideálne investovať, že ja v 15 som riešil to, že keď pôjdem von a nebudem sa učiť do školy. A oni už teraz chcú? Hej, ono to tá doba opäť diametrálne posunula s tým, že sú to sociálne siete, je to všetko rýchle a všade to proste vidia. Takže aj my, keď sme boli školiť, tak v rámci týždňa Global Money Week, to znamená, že tam bolo také krásne jedno heslo, že preveruj si dobré rady, neskočíš na návnady a to je presne o tom, že si ľudia majú niektoré informácie viacejkrát overiť a nie hneď skočiť po tej prvej možnosti. Takže tí mladí sú väčšinou tak, že im sa nechce pracovať, chcú zarobiť peniaze, ja to chápem, samozrejme, ale vždy sa musí nejaká tá práca na ten niečo vynaložiť. Takže vnímam to z toho hľadiska, že majú veľmi veľa načítaného aj z rôznych internetových strán a podobne. Takže je to úplne niekde inde posunuté. Čiže keď to tak zoberiem, čiže cca možno nejakých 6-7 rokov je to tak rozdiel, že keď sme na vysokej škole riešil, som tak vnímal ja, tam tiež nepadala otázka financií, alebo že to, čo potrebuje riešiť do budúcna. Takže u tých mladých ľudí záujem je a už len treba ich nejak tak správne nasmerovať, aby našli tie správne zdroje, z ktorých čerpať, lebo teda vieme, že na internete je teraz mnoho vecí, mnoho príležitostí, tak teda aby si vybrali správne. Majka, ty to vidíš ako? Ja to v podstate doplním, že ja som veľmi rada, že v podstate aj ja, aj moji kolegovia, jedna tá naša hodnota je, že naozaj sa chceme orientovať na mladých ľudí, pretože ja v tom vidím obrovský potenciál a v podstate, keď sme školili tieto kurzy, ja som každý kurz skončila s tým, že pokiaľ máte dobrý nápad a budete vytrvalí a dáte do toho disciplínu, tak aj na Slovensku môžete spraviť krásne podnikanie, krásnu kariéru, dokážete byť úspešní. A myslím si, že práve toto ponúkame aj my, že v podstate dokážeme toho mladého človeka prijať medzi nás, dokážeme mu ukázať tie alternatívy, ktoré ten trh ponúka.
a snažíme sa mu aj poradiť alebo možno nejakým spôsobom naviesť, tak ako tu bolo spomenuté, kde si správne ten zdroj tej informácií vyhľadať a samozrejme, že najsprávnejšie ho využiť. Spomínali ste, že chodíte na školy a že teraz sa venujete aj mladým ľuďom, že teraz s nimi pracujete. Tak ako to je? Lebo teda, čo sme počúvali, tak áno, tá generácia Z, že je taká trošku náročnejšia v rámci aj work-life balance, aj teda práce, ohodnotenia. Ako je to v skutočnosti? No ja môžem povedať, že v poslednej dobe sme mali skôr maturantov, ktorým sme sa venovali. A ja som bola veľmi milo prekvapená. Tak, jak Peťo už povedal, že či už akože s investovaním skúsenosti alebo s nejakými produktmi, tak to áno. Ale to, čo mňa napríklad prekvapilo, že robili sme si v podstate nejakú štatistiku, dávali sme im vyplňať dotazník, kde nám prišla, myslím si, že veľmi dobrá spätná väzba, že sa im napríklad páčilo, ako že sa im páčilo, ako prezentujeme, že sa im páčila myšlienka zvyšovania finančnej gramotnosti, že napríklad by naozaj mali záujem vzdelávať sa, že by mali záujem o ďalšie možno nejaké informácie v rámci našej práce. Takže naozaj si myslím, že práca s mladou generáciou má obrovský význam, pretože zase pripravujeme týchto mladúčkých ľudí na to, že za chvíľku vstúpia do toho pracovného života. A myslím si, že to bude ďalšia tá nová energia, sila, ktorá nám zase to podnikateľské prostredie a celkovo pracovný trh bude formovať. Takže ja sa na to veľmi teším. No, tak a teraz si vyskúšame, že či tým mladým ľuďom naozaj rozumia. Takže slang, áno? Podľa toho čom? Príde nejaký mladý človek, teraz akože je to úplne iný štýl reči. Rozumeli by ste mu tak, akože taký nejaký výraz ako ris, crush, drip? Peťo sa Čo by si reagovala, keby ťa niekto vyghostuje? No v podstate tie výrazy predtým to by sme mohli mať také diskutabilné, že čo sa tým mieni, alebo čo si tým myslela. Možno na ten posledný, že to sa stáva niekedy aj nám, že tiež nám niekedy môže klient napísať, že chce nejaký prepočet, my mu to spravíme, my mu sa pripravíme, ale už nikdy viac sa nám neozve. Nie? Tak to je také prirovnanie k nám. No, takže vás vyghostoval. No. Čiže ako sa vraví, každý nie, ale dočasné, tak treba len vytrvať v tom samozrejme. A on sa to potom raz vráti, ako duch sa niekde objaví, takže... On nás len posilní. Sú aj také vtipné príhody, akože keď to nevidí a potom ho stretneš na ulici a potom sa nespýtaš teda, že či to videl, tak sa tvári, že práve som si to išiel pozrieť. Akurát ide odpísať. Akurát ide odpísať, takže radšej povedať pravdu, je to vtipné, ako ja to chápem, že to proste videl alebo neodpísal. Ale tak to ľudí zaskočíš na tej ulici a sa zláknú, že čo vlastne od nich chceme. Takže vidíš, máme aj vtipné príhody. Ako vystrašiť ľudí na ulici. Ale akože keď ešte to takéto vnímanie, tak podľa mňa je určite veľmi dôležité si možno naštudovať nejaké tie výrazy alebo si pozrieť, minimálne sa vzdelávať v tom, ako tá mladá generácia komunikuje, aký životný štýl preferuje možno, čo je pre nich dôležité, na čo dávajú nejaký vplyv, význam a čo ich baví hlavne, kvôli tomu, aby sme ich dokázali čo najlepšie zaujať. A tak je to asi normálne, lebo teda aj v klasickom zamestnaní sa teda stará to vedenie o to, aby teda zamestnancov si ako kvázi udržalo, alebo respektíve motivovalo, našu tú správnu motiváciu. Takisto aj v takomto podnikaní, keď máte nejakých tých svojich kolegov, tak tiež ide asi o tú správnu motiváciu, aby teda pri tom podnikaní vydržali, hej. Lebo teda v každom období života sa stane nejaká situácia, že niekto možno že stratí tú svoju vnútornú motiváciu a vtedy je potrebná nejaká tá vonkajšia, ktorá ho vtedy podrží, ktorá ho vtedy práve že nakopne, aby teda pokračoval na tej ceste ďalej. No a prichádzame k tomu, že to je presne to prostredie, ktoré my ponúkame, že ten človek mimo toho, že čo možno rieši doma alebo v rámci nejakých iných životných aktivít, tak tu sa môže cítiť dobre a tu môže nájsť práve ten priestor na to, aby našiel tú novú inšpiráciu ako ďalej alebo ako prekonať možno jednotlivé
tie životné etapy alebo situácie, ktoré nás čakajú. Takže na domácu úlohu si naštudujete tieto základné výrazy. Áno. Keď budete mať najbližšie stretnutie, áno, alebo teda hrať hru finančnú slobodu, tak aby ste rozumeli tým ľuďom, keď náhodou takto niečo. A tak to je pozitívne potom. Áno. Že keď nám to povedia. Aj keď možno, že na profesionálnej úrovni nie veľmi často sa s tým človek stretne, ale tak akože pomimo tom asi tak určite sú aj iné výrazy, ktoré potom by mali byť v tom vašom slovníku v rámci tých mladých ľudí. No a aké sú vaše vízie a ciele do najbližšieho obdobia? Peťo? Tak za mňa je to určite sa posúvať aj v tej pracovnej, ale aj tej osobnostnej oblasti. V tej pracovnej samozrejme každý sa chce posúvať kariérne a mať samozrejme v živote lepšie, ale najdôležitejšie je to pracovať s tými ľuďmi v tom tíme. A budem veľmi rád teda, ak budú oni rásť, proste viacej ma to motivuje, keď vidím, keď ten človek dosahuje proste úspechy. To časom človek zistí, že ten úspech vlastne je pekný, ale krajší je tento svojho vlastného kolegu v tom tíme. Keď vidí, ako proste rastie, napreduje, učí sa na nejaké nové veci, priniesie nejaké nové nápady. Takže to je pre mňa také plus. A tie osobné samozrejme, nemám ich nejako konkretizovať na tento rok, skôr sa venujem na tú osobnostnú stránku, ale skôr tých osobných proste viac sa môže venovať tomu zdraviu. To je to najkľúčovejšie, čo môže byť. A samozrejme na tej športovej stránke. Takže chcel by som skúsiť nejaký iný šport, hrával som futbal a podobne, ale chcel by som možno do nejakého iného športu troška zabrdnúť a rozmýšľam, že ktorý by bol taký vhodný. No to moc neviem hrať, takže neviem, či by bolo pre mňa ideálne, ale rozmýšľam, že aký šport, takže tiež sa chcem do niečoho pustiť nového a zase niečo nové v tom živote vyskúšať, takže keďže som ten futbal hral 20 rokov a je to super hra, všetko je to parádne, ale podľa mňa je veľmi veľa tých iných možností, kde ten človek sa vie nejako možno inak rozvíjať. Takže vyskúšať niečo nové a zase spoznať možno ďalších nových ľudí, aj tých mladých, tými slangami. Takže takto to nejako vidím za mňa. A čo to tvoje ciele, Majka? Ja myslím, že my máme vždy takú plánovaciu poradu na každý rok, ktorý nás čaká. A ja som si jednoznačne stanovila a som veľmi rada, že som sa stretla s takou pozitívnou spätnou väzbou alebo s takou kontribúciou od všetkých vedúcich, že jednoznačne sa chceme sústrediť tento rok na vytvorenie priestoru v podobe toho, že naozaj prijať medzi seba čo najviac nových kolegov, ktorým dokážeme dať priestor na možnosť sa vzdelávať, kariérne rásť, napredovať a naozaj naplniť si všetky ciele, tak ako to už Peťo vlastne spomenul, že aby dokázali byť v tom živote úspešní a splniť si mnohé výzvy, ktoré si v tom živote zadajú. A čo tvoje osobné ciele? Moje osobné ciele, ja mám v podstate 2 synov, ktorí sú veľmi aktívni, športovo aktívni, takže tuto mám jednoznačný cieľ, že v podstate tomu mladšiemu vytvoriť priestor, aby aj on už mal nejaké svoje vlastné koníčky a svoje vlastné aktivity. No a pri tom staršom synovi tým, že hráva futbal a naozaj na takej preňho profi úrovni, alebo bere to naozaj profesionálne. Máme 4-krát do týždňa tréningy minimálne, potom máme raz za týždeň zápas, turnaje a tak ďalej, takže naozaj to hrá veľa času, to zoberie. Ale čo je podstata, čo je ten môj cieľ, aby som sa k tomu vyjadrila, je, že naozaj ho motivovať každý jeden deň, lebo vidím to, že nie každý deň ho to baví, ale naozaj, že s motiváciou, správnym prístupom aj z tej našej rodičovskej stránky ho priviesť k tomu, že dôležité je trénovať, dôležitá je disciplína, vytrvať v tom a naozaj potom to prinesie úspechy, lebo ja osobne som už teraz na ňo síce hrdá, ale verím tomu, že bude stále lepší a stále to bude napredovať, lebo ho to baví. A pretože ho to baví to aj mňa, takže verím tomu, že spoločne tento môj osobný cieľ naplníme takisto jak cieľ z firmy. Baví to mňa, baví to mojich kolegov a preto myslím si, že to naozaj môže fungovať a má to potenciál, aby sa to naozaj naplnilo. Takže keď to vieme tak uzavrieť, tak robte to, čo vás baví a s úsmevom. budete v tom úspešní. Určite áno. Ja ďakujem veľmi pekne za inšpiratívny rozhovor. Dozvedeli sme sa veľa nových informácií a aby sme na ne nezabudli, všetko nájdete na webovej stránke alebo na sociálnych sieťach o FabioValentovičovci.sk. Nájdete to v popisku. A samozrejme nezabudnite na to, že keď vzdelávať, tak z dobre overeného zdroja. Tešíme sa na budúcnosť.